Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás opäť pri sledovaní relácie Úradné hodiny. Dnes sa budeme venovať problematike sociálnej. Pozvali sme si na to hostia nadovšetko kompetentného. Je ním pán doktor Karol Langstein, vedúci oddelenia sociálnej a krízovej intervencie Mestského úradu v Banskej Bystrici. Dobrý deň. Pozrime si najprv do krútku. Žijem tu vo Vulkanovej. už pomaly 16. rok. Bohužiaľ, vrátili sme sa z Anglicka a prišla som o byt. Pred 15 rokmi som si ho kúpila ešte na peniaze za 250 tisíc od firmy Jade, spoločnosť bytová. Šla som na katastrálny úrad si zistiť, že z akého dôvodu nemôžem ísť domov. A tam mi vlastne zamestnankyňa katastrálneho úradu oznámila, že si mám zohnať na to dobrého právnika, lebo bol urobený podvod. Bývalý majiteľ bytovky si urobil prepis bez môjho vedomia a tým pádom som sa ocitla na ulici. No bolo by to možné ako bezplatného právnika, možné by to bolo, ale je tam trošku jeden háčik, lebo bývalý majiteľ bytovky sa mi vyhražal mafiou. Tak neviem proste čo s tým, vlastne, či to mám začať, aby mi boli vrátené tie peniaze. Alebo to mám nechať proste tak, lebo v byte už býva ďalší a je mi dosť, akože ťažko, keď mám prejsť popred bytovku a dívam sa do svojho kiera, nemôžem ísť domov. Vlastne to bolo iba vlastne takto, ako tu stojí mm -hmm. pán. Mm -hmm. Nič iné a ja som... Ja momentálne čakám, spolužiak mi vybavil tú v automobilke Kister od októbra by to malo byť už aktuálne aby som tam nastúpila. Je to na tri smeny platové, je to výborné a proste čakám, že, že sa mi proste ohlasia telefonicky a môžem nastúpiť. S tým problém nemám, proste čakám. No tak v prvom rade, čo sa týka konkrétne mňa a toho zamestnania, ja mám v pláne proste najmenej dve výplaty si odložiť, aby som na to nájomné mala depozit dopredu a podobne, čo si vyžadujú vlastníci ktorí vlastne dávajú tie byty do prenajmu. Alebo po prípade nejaký domček, ktorý mám aj vyhliadnutý v obci Malachov. Len či to bude aktuálne, to neviem. Tam som sa ešte neozvala. Písomne mám všetko zistené ohľadom toho domčeku. To je prenajom. Áno, do prenajmu proste. Na no a čo očakávam od mesta? Ja proste neviem, čo očakávam od mesta. Či pomôže, či sa to nechá tak, neviem. Ocitla som sa v situácii, v ktorej fakt súrne potrebujem pomoc. Aj roky idú, ako sa povie. A jednoducho už nevládzem ani ďalej, ani to drevo, nemám mi kto pomôcť. Proste chcem ísť žiť medzi ľudí. Medzi inteligentní ľudí. Príbeh, ktorý sme pred chvíľou videli, nie je príliš veselý, ale má nádej na dobrý koniec. Skúsme to zanalizovať z vášho pohľadu, pán doktor. Tak veľmi dôležité je to, že skade pochádza klientka, teda budúca klientka, alebo teda obyvateľka, kde má trvalý pobyt, lebo to sa odvíjajú ďalšie veci, či už v rámci teda sociálneho pohľadu, alebo v rámci toho ďalšieho života. Samozrejme, že jednotlivé zákony určujú samozpráve, aby robila v rámci svojich originálnych kompetencií také kroky, aby pomohla jednotlivcovi alebo rodine dostať sa z tejto situácie. Také niečo, čo by som vedel povedať ako konkrétne je, že teda v rámci sociálneho poradenstva, základného sociálneho poradenstva, to je originál e, pôsobnosť Mestského radu. V tomto prípade je to vlastne obec Vlkanová, ktorá by mala vykonávať to poradenstvo a pomôcť rodine v rámci toho, aby poradili, čo ako ďalej a aké sú jej možnosti. Tento prípad je istým spôsobom, dá sa povedať, že pozitívny, lebo jednak e, ten pohľad a postoj, či už matky, dcery a, a dieťa samotné navštevuje teda školu a je v úspešnej škole, no, hovorí o tom, že, že je to aktívna rodina. Čo sa týka tohto, veľmi správne povedala, že, že si najprv chce našporiť v rámci roboty na dve nájomné a môže teda využiť e, sieť možností prenajateci bytu v rámci... Vlkanovej Bystrica, alebo tam, kde sa rozhodne teda žiť. Má to samozrejme ten svoj háčik, e, ako býva v živote, že kým to není je, alebo není to nájomná zmluva s obcov alebo s samozprávou, tak ten vlastník vždycky si môže povedať, že teda ide byť predať a tým pádom vlastne sa rodina zase v tom probléme, ako, ako bola. To ďalšie pozitívne, čo bolo, ako ste mohli vidieť, je to, že teda ten priestor, v ktorom žije s dcerou a s vnukom, je veľmi čistý, usporiadaný. Takže v rámci možno aj šetrenia, keby štát išiel v rámci sociálno-právnej ochrany, sledovať, či to dieťa má zabezpečené všetky tie základné funkcie, asi by nemali čo vytknúť. Čo je veľmi pozitívne je to, že vlastne ona má dohodu s vlastníkom tej parcely, kde sa nachádza táto chatka, ak sa to dá tak povedať, čiže splňa atribút toho, že je tam legálne. Čiže z pohľadu toho sociálnej právnej ochrany, to dieťa má zabezpečené také bývanie, ako musím povedať, že originál je veľa, veľa lokalít, ktoré sú na tom oveľa, oveľa, horšie, ale je to zase od toho, že, že akým spôsobom tá komunita žije. E, osobne, keby bola obyvateľkou mesta Banská Bystrica, tak by sme si vedeli konkrétne nadizajnovať postup krokov, taký tzv. individuálny plán práce s rodinou, kde by si myslím, že nebol problém, aby sa oni dostali z tohto prostredia do klasického nájomného prostredia. To, čo je celoslovenský problém, je bytová politika. V rámci bytovej politiky sa strašne málo bytov stavia takých, ktoré ostanú komunálne byty. Čiže je to ten klasický štátny fond rozvoja bývania, ktorý vie ako štát podporiť v rámci bytovej politiky, ale skôr je tendencia stavať byty, ktoré stavajú developéry, ktoré stavajú vlastne ľudia, ktoré sú nedostupné pre túto kategóriu ľudí a práve preto je úlohou spoločnosti, ale aj samozprávy, aby vytvárala určitý segment medzi niečím, čo, čo zachraňuje tú situáciu rodiny alebo jednotlivca, čiže to, to je sieť tých sociálnych zariadení v rámci zákona o sociálnych službách a potom sú možno tie, tie byty, Tí, ktoré stávajú teda aj developery a medzi tým niekde je tá kategória ľudí, ktorí si to nemôžu dovoliť, ktorí nedostanú hypotekárny úver a o tých by sa malo vedieť teda štát samozpráva postarať tým, že po 89. sme si vlastne všetky štátne byty, čo sa týka na Slovensku, predali do osobného vlastníctva, tak sa vlastne tento segment úplne vytratil. A je tam zase nový fenomén, a to je hlavne vo vzťahu mladým ľuďom, že vlastne ak mladý človek si má zobrať hypotekárny úver, zaviaže sa na 30 rokov, 30 rokov je v područí toho úveru a vlastne celý svoj život a krč, životný krč má smerovaný k tomu, že ak nemám zamestnanie, tak môžem veľmi ľahko prísť o to bývanie. A práve by bolo celkom fajn, keby či už samozpráva, ale aj štát odkrčoval, ak to môžem takto povedať, týchto ľudí, lebo určite jednoduchšie by sa žilo a pozitívnejšie. Rozumiem. Vráťme sa naspäť do tej chalúbky, aby som to tak nazval. Táto nesakom typická rodina, ktorá sa ocitla z nezvlastnej viny v núdzi, je oprávneným žiadateľom pre nejakú formu pomoci alebo sociálnych dávok? každý jeden človek má nárok na to, aby prišiel, poradil sa a dostal to, čo mu každému jednému obyvateľovi garantuje Ústava Slovenskej republiky a platné zákony. Samozrejme, že čo sa týka sociálnej dávky a posúdenia, ktorú posúdzuje Úrad práce, sociálnej veci a rodiny, na to nárok má, ak splňa teda podmienky, ktoré sú nimi dané. Ona sa asi na Úrad práce nemusí zahlasovať, keďže má robotu, ale kým je to iba prísľub, tak je vždycky dobré, aby bola na úrade práca evidovaná, lebo sú tam ďalšie odvody, či už sú to do zdravotnej poisťovne alebo ďalšie odvody štátu, ktoré ak on si neplatí, tak každý mesiac vzniká dlh a to veľakrát ľudia ani nevedia, že sa nenahlásia na úrad práce a mám slúbenú robotu, až ak nepôjdem na úrad, ale každý mesiac im vzniká dlh okolo 60 eur. A každý mesiac som sa to násobí a ako náhle si to neplatia, tak môžu sa dostať ani sami nevedia ako do exekúcie, čo zase potom sťažuje ich zamestnania lebo ak tá exekúcia je veľká, tak jednoducho e, zamestnávateľ je povinný ako vyzve exekútor strhávať mu a mu iba existenčné minimum alebo to, čo vlastne zákon exekúcii povoluje alebo teda hovorí, že, že by minimálne mal mať. To, čo je ďalší problém v rámci tohto je, že zdravotnícka starostlivosť, ak máte dlžobu v zdravotnej poisťovni, je oprávnená vám dať iba základnú záchranu života. Čiže ak máte ozaj také hĺbšie a väčšie problémy, tak je to veľký problém a nedá sa to riešiť. Na takom príklade to uvediem v rámci ľudí, ktorí trpia závislostiami na alkohol alebo na ich... Máme klientov, ktorí majú cez 4000 tisíc na zdravotnej poisťovni. Oni nie sú schopní ísť ani na liečenie, lebo to liečenie nemá kto uhrádzať. Hej. Čiže ak na jednej strane si hovorím, že alkohol je droga, ktorú toleruje tento štát, na druhej strane tohto, tejto tolerancie je, že keby aj chcel ten závislý človek, na alkohole sa liečiť alebo riešiť svoju situáciu, tak je veľmi komplikované a jednoducho sa nedostane k také liečbe, aby, aby sa dostal z toho svojho problému. Ten náš problém sociálny je v tom, že my sme sociálni pracovníci, nie sme zdravotní a keďže VHA uznalo alkoholizmus ako diagnózu, ako chorobu, tak ho musí v prvom rade liečiť lekár, až potom môže nastúpiť taký sociálny pracovník v rámci toho individuálneho plánu práce s jednotlivcom, s rodinou, potom vie dizajnovať, že postup, akých krokov máš spraviť, aby si žil normálny bežný život, ako je akceptovaný spoločnosťou. Rozumiem. Ak by som to zovšeobecnil, teda nízke právne vedomie častokrát spôsobí, že sa človek dostane do dlhov a to spôsobí exekúcie, čo, čo, častokrát demotivuje človeka, aby sa zamestnal legálne a spôsobuje to veľké problémy a následná exekúcia vlastne človeka pripraví o majetok. Neexistuje nejaký mechanizmus, ktorým sa dalo zabrániť tejto exekúcii, nejak, pracovať s tým nízkym právnym vedomím alebo, alebo nejaký mechanizmus ochrany, ktorý by sledoval, vyhodnocoval a upozornil dotknutú osobu, že máte dlžobu zdravotnej poisťovni. No v podstate problém Slovenska je aj v tom, že veda a výskum sa väčšinou sústredia na exaktné vedy ale nie je humanitné, čo sa týka spoločenských vied. Strašne málo výskumov alebo na kvalitatívnych alebo na dobrej úrovni výskumov je, že, by sme takú výskumnú vzorku, výskum možno určitých procesov, nastavení získali, aby, aby sme mohli tomu venovať pozornosť. Bože, a väčšinou zachraňujeme teda ten život, hasíme už požiar. Prevencia je síce deklarovaná, že, že je to ako najefektívnejšia forma, ako, ako treba riešiť situácia, predchádzať situáciám. Ale musíme si úprimne povedať, že v sociálnej oblasti, hlavne v štátnej správe, sa veľmi ťažko robí prevencia, keď jednoducho ak je zoštihľovanie počtu zamestnancov v štátnej správe. Bohužiaľ, väčšinou sú to na sociálnoprávnej ochrane a potom samozrejme, že nemôže jeden človek robiť za troch. He, čiže tá kvalita potom, potom môže ísť nižšie. Tým som sa nechcel dotknúť teda štátnej správe aj zamestnancov, si vážim ich robotu. No ale je to, je to veľmi komplikované aj z toho pohľadu, že veľakrát všetci aktéry, ktorí v sociálnej branže robia, či už je to štát, samozpráva alebo mimovládny sektor, neziskový sektor, Niekedy mám dojem, že ako keby sme všetci robili všetko, ale dokopy nič. Hej, čiže chyba tomu dáka tá koordinácia. Ono sa to snaží štát riešiť rôznymi internými normami, predpismi, ako, ako máme zasadať a stretávať sa, ale nie som celkom stotožnený s tým, že to stretávanie vyrieši ozaj problémy tých, tých konkrétnych ľudí. Čiže je to iba o tom, aby sme jeden o druhom vedeli. Ja som to raz nazval v jednom článku, že je to tzv. súzvuk, práce, sociálnej práce, aby sme fakt vedeli, ktoré kompetencie kto má, aby ten klient neprichádzal do kontaktu s 30 sociálnymi pracovníkmi rôznych rezortov, ale aby, aby cítil, ozaj, že sa ten problém jeho rieši. A potom veľmi dôležitá vec mať možnosti jeho riešenia. Hej. Čiže nielen sa s ním rozprávať, ale niečomu ponúknuť a povedať, ak spravíš toto, tak jednoducho môže sa dostať sem. Čiže to je veľmi dôležitý e, fakt, čo sa týka toho, aby boli zdroje, zdroje ktoré mu pomôžu riešiť problém. Domnievate sa, že by mohol nastať synergický efekt spojením pracovníkov samozprávy, církvy, mimovládnych organizácií, keby bol nastavený režim na to, že kto má vlastne tie operaty v ruke, kto je ten, kto rozhoduje a felí v úvodzovkách? Ono v podstate, štát má už teraz nastavené nástroje, takzvané koordinačné skupiny, ale môžem to povedať na príklade, ako, ako to riešime v Bystrici už dlhodobo. Lebo vlastne tam niekde na začiatku, pred 25 rokmi, budúci rok, to bude 25 rokov, ako sme začali e, realizovať systém prestupného bývania a systém práce s ľuďmi bez či už to boli najprv teda jednotlivci, potom rodiny, potom seniory, vznikal práve na tejto myšlienke spolupráce, samozpráva, štátna správa, neziskový sektor a donory. Vtedy to malo zmysel. Vtedy vlastne budovanie tých, tej siete bolo e, najefektívnejšie nielen z pohľadu e, financií, ale aj z pohľadu zabezpečovania jednotlivých služieb. Takže môžeme si prejsť potom aj vlastne ten vývoj a genezu, ako to vzniklo. Ja to poviem teraz zo všeobecne trošku, legislatíva jasne pomenúva, kto čo má robiť. Je iba veľmi málo bielých alebo hluchých miest, ktoré, ktoré legislatíva nechytá, tam musí človek variovať podľa toho, čo, čo má chrániť práve toho človeka. Takže stačí len ovládať, kto má čo robiť a ozaj vykonávať to, čo má robiť a, a mohlo by to byť fajn, plus niečo teda navyše a taká tá iniciatíva nikdy nie je na škodu. Použili ste slovné spojenie prestupné bývanie. Viem, že na projekte prestupného bývania máte levý podiel a že je to sofistikovaný nástroj, ako ľuďom vnúdzi poskytnúť postupne slušné a primerané bývanie. Povedzte nám prosím niečo viac o tomto projekte. Tak projekt začal niekedy v roku 1993, kedy práve v symbióze e, samozpráva, teda mesto Banská Bystrica, vtedajší okresný úrad, lebo v rámci teda štruktúry vtedy štátnu správu zabezpečoval tento úrad, Slovenský Červený kríž Banská Bystrica a diecezna Charita Banská Bystrica e, založili prvú noc Slaháreň. Nuslaháren vlastne slúžila pre ľudí, ktorí sa ocitli na ulici, nemali kde prespať, aby mali proste aspoň jednu časť toho dňa, teda tú nočnú, dôstojné ubytovanie, kde sa môžu najesť, teda vedia si pripraviť jedlo, majú hygienické zariadenie, môžu si spraviť hygienu a vyspia sa s tým, že ráno teda môžu ísť do toho svojho, svojho života ďalej pokračovať a rozmýšľať nad tým teda, že či, čo ďalej. No a pri tejto myšlienke s vtedajším riaditeľom Slovenského Červeného kríža Ivanom Šedivom, na ktorého veľmi rád spomínam a nechme je za mľacha, sme sa zamysleli nad tým, že dobre, fajn, tak niekoho sme dostali pod strechu, ale čo s ním budeme robiť ako ďalej? Že treba vymyslieť taký systém, ako, ako dať možnosť jemu, aby sa vymanil z, z toho prostredia alebo života iba noclahu. A preto sme vlastne vypracovali... Systém, e, systém, práce s bezdomovcami vtedy, budem to takto nazývať, ako, ako, ako to bolo aj vlastne historicky dané, ktorý sme si dali schváliť v Mestskom a Červený kríž v svojej územnej rade. A vlastne bol založený na trojstupňovom systéme. Čiže od, od akého nízkoprahu, čiže bazálnej pomoci, na noclahu, plus ozaj to minimálne prežitie, čo potrebuje, človek dostane, ale potom, ak bude aktívny, môže sa dostať do druhého stupňa, kde sa s ním pracuje, kde samozrejme si uplatní všetky tie nárokovateľné veci, ktoré štát a ústava teda garantuje každému občanovi. Ak on bude aktívny, tak jednoducho sa dostane do vyššieho levelu, kde vlastne už je zamestnaný, ale má problém ešte zonaciť takéto bývanie. Čiže je to, je to veľmi logicky vystávaný e, systém e, určitých zdrojov, založený na aktivite klienta a jeho zásluhovosti. Hey, lebo vychádzali sme z troch takých filozofií, ktoré je, a to je vnútorná motivácia samotného klienta, aby chcel sám zmeniť, aj on sám zmeniť svoju situáciu, lebo ja za neho neviem žiť jeho život a ani by to nemalo efekt. Za druhé, že si buduje kredit, čiže kredit, to je, o tom, v tom sme chápali teda jeho príjem a podľa príjmu vychádza tá tretia rovina, a to je konštatačná, každý býva v tom, na čo má. He, lebo ak niekto by mal bývať v byte za mesačnú úhradu 300 eur a jeho príjem je 200 eur, tak každý mesiac má vlastne minus 100 eur, čo by mohlo viesť zase, ako sme v úvode povedali, k exekúcii a vlastne ďalšej ťažobe alebo ťarche na jeho živote. Keď sme vybudovali tento systém pre jednotlivcov, čiže mužov a ženy v produktívnom veku bez detí, zrazu sme zistili, že, že sa nám ocitajú na ulici celé rodiny aj s deťmi. Preto sme venovali pozornosť teda aj tejto cieľovej skupine a nechceli sme ich miešať, lebo iné problémy má jednotlivé, ktorí nemá ťarchu starostlivosti sa o dieťa a povinnosti. Takže pre rodiny s deťmi sme presne v tejto filozofii vytvorili teda sieť pre rodiny s deťmi s tým, že teda... E, ten hlavná myšlienk, tá hlavná myšlienka, ktorá by mala byť e, pochopená je, chceli sme predísť tomu, aby deti končili v detských domov, teda náhradnej rodinnej starostlivosti, ústavnej hlavne. Takže dávame rodinám šancu, aby biologické rodičia so svojimi deťmi ešte ukázali, že, že ten priestor bol problém pre nich, aby, aby tá kvalita ich žitia bola, e, nebola až taká ohrezujúca, preto dieťa by muselo byť vyňaté. My sme im vytvorili priestor, môžu ukázať v priebehu 12 mesiacov, že sa vedia postarať a chcú sa postarať o deti. A ako náhle on za tých 12 mesiacov sa aspoň jeden z rodičov zamestná a vidím, že ak to je hociaká forma zamestnania, aby dieťa videlo, že ten rodič stáva do rodiny. Čiže úplne tá prírodzená výchova, ktorá je najsilnejšia, čiže odpozorovaním toho, čo sa deje v tej najmenšej bunke, teda v bunke rodiny, ehm môžu ísť do druhého stupňa, kde vlastne celá tá práca je orientovaná potom na to, aby sa odložovali. Lebo musíme si reálne povedať, že dlhy v rámci Slovenska je jeden z najväčších problémov a určite generálny pardon to nevyrieši, lebo iba podpory tých, ktorí, ktorí sa nezodpovedne správali v predchádzajúcom období, absolútne nie je garancia, že v tom budúcom prostredí sa budú správať inakšie, ako to si musíme povedať teda úprimne. Čo sa týka toho odloženia, následne je nastavený, keďže... Mám na starosti nielen sociálnu oblasť, krizovú a sociálnu intervenciu, ale v rámci tých kompetencií aj bytovú politiku a stavenie teda bytovej politiky, tak v Mesebanská Bystrica sme prepojili sociálnu a bytovú politiku vy musíte, keď človeka chcete na, namotivovať, mu povedať, že kde sa až môže dostať, aby sa sám rozhodol, že, že áno, za týmto idem a spravím všetko preto. Že musí mať cieľ. Musí mať cieľ a ten cieľ musí byť dostupný. Hej, stále ho treba držať v tom, čo, je pre, čo on reálne si môže dovoliť, nedávať byť zadarmo alebo len tak, bez toho, aby sme videli, či na to finančne má alebo nemá. No a v podstate z tej siete sociálnych zariadení sa môže dostať do režimu obývania, kde je vlastne klasický nájom bývanie, kde sú zmluvy na jeden mesiac a je tam filozofia, platiš bývaš, neplatíš, jednoducho nebývaš, čo je zase úplne logické a rozumie tomu všetky kategórie ľudí. Stáde tu samozrejme, že sa môže dostať do klasického nájomného bývania, ktorými sú byty postavené, teda hovorím stále o Bystrici, ale samozrejme tento model je aplikovateľný hoci v ktorom meste na Slovensku, teda byty zo štátneho fondu rozvoja bývania, kde sú už legislatívne ustanovené podmienky, kedy ten byt môže kto dostať a za, za, akých podmienok príjmových, hlavne, he, že nemôže ich príjem prevyšovať trojnásobok sú životom na spoločne posudzovaných osôb, ale nejdem do konkrétnosti. To, čo je, čo je e, pozitívne v rámci tejto siete, je ten fakt, že sa to dá aplikovať hoci ktorej samozpráve, ktoré si prispôsobí podľa svojich potrieb. On sa dá samozrejme že modelovať podľa toho, že, že Potrebujem viac ja pomoc z jednej, druhej kategórie. Takým živým príkladom je vlastne mesto Dolný Kubin, kde pán Gruchalák, inžinier Joško Gruchalák, raz prišiel jedného dňa do Bystrice za nami a, a vypočul si, ako to u nás funguje a v podstate to etabloval na Dolný Kubin a dodnes to tam teda funguje v tých rozmeroch, ktoré Dolný Kubin potrebuje. Čiže ste ochotní toto know-how poskytovať aj iným samozprávam? Vždy a všade a bolo niekoľko samozpráv, ktoré prišli, pozreli si, niektoré veci aplikovali, niekedy iba niektorú čas vytrhli. To podstatné je to, aby sa nemiešali tie kategórie tých jednotlivcov, rodín s deťmi, lebo tam potom ozaj by mohli vznikať také disparity a také veci, ktoré sú skôr negatívne ako pozitívne. Rozumiem. Poďme sa teraz pozrieť na fenomén bezdomovectva. Takéto niečo sme pred rokom 1989 na Slovensku nepoznali. Bohužiaľ, demokracia priniesla aj svoju tenistú stránku a to je skupina osôb, ktorá nenachádza uplatnenie, respektíve ho nehľadá. Ani nehľadá, sú to častokrát ľudia prepustení z výkonu trestu alebo ľudia, ktorí sa rozviedli, prišli obývanie a žijú tak povediať na pokraji spoločnosti. Čo s tým? No, v podstate by sme museli rozobrať tento fenomén, nie je až taký jednoduchý, ako sa zdá, keď sa skrýva pod tým názvom bezdomovec. Ako ste naznačili, tak presne je to strašne individuálny je, pohľad na to, kto, ako, z akých, akých príčin a čo ho vlastne tam, tam, kde je. To, čo je najdôležitejšie, je čo najskôr podchytí ten problém. Veľakrát my o tom probléme nevieme práve preto, že jednoducho ten kliedne príde za nami. Veľakrát mimovládne organizácie vraveli, že, že, úrad je práve ten strašiak, kde, kde netreba chodiť. Ja osobne si myslím, že je to ten prvý, za kým by som mal ísť, kde ako občan by som sa mal dožadovať toho, že, že som občanom tohto mesta a obce a podielové dane od štátu idú na mňa na to, aby ste mi vedeli zabezpečiť to, čo minimálne teda legislatíva dáva, keď už obec by nechcela robiť niečo naviac. Uvedomujem si plne, že pri 3000 obciach, mestách a obcí, ktoré sú na Slovensku, je drvá väčšina tých malých obcí ale není problém, aby, aby to človeka distribuovali alebo usmernili do väčšieho mesta, aby dostal teda ten poradenský servis. Po 89. väčšinou teda je to o súbehu toho, že zamestnanie, strata príjmu, z príjmu neschopnosť platiť bývanie, príde o bývanie, nemá iné zdroje, ktorým je rodina, pomoc, priatelia, ktoré fungujú iba pár mesiacov možno E, nemá sa čo chytiť a nevráti sa na začiatok, teda, že by to bolo zamestnanie alebo získa by to zamestnanie, teda nemá príjem, nemá zase bývanie a to je ten kolotoč, ktorého dostane až na ulicu. E, tam sú zase rôzne fázy zvládania tejto situácie aj zo strany tých ľudí, ktorí sa ocitli na ulici. Sú takí, ktorí sa vedia ľudovo povedané otriasť a idú a dajú si e, povedať v tom dobrom zmysle, že, že spolupracujú ale sú takí, ktorí sa zlomia. A jednoducho tam že je uniková forma riešenia situácie, alkohol, drogy a ostatné, čo absolútne skomplikuje potom prácu, ktorú som aj spomínal, teda, že nie sme doktori, ale vieme usmerniť, vieme spolupracovať samozrejme so všetkými špecialistami, ktorí e, dané veci riešia. A v podstate stáva sa problém až tak neriešiteľný, že tí ľudia potom hľadajú tie, tú pomoc niekedy aj v kontajneroch. A to je tá úplne spodná časť toho, to, že, že... Sice je to, ako pápež povedal, že, že sú to tí, tí zberači, ktorí, ktorí recyklujú a pomáhajú, istým spôsobom, áno, oni hľadajú v tých kontajneroch komodity, ktoré sa dajú predať a z ktorých budú mať príjem. Ale ak toto je v kombinácii so závislosťou, tak veľmi dobre vieme, že na čo pôjdu asi tie peniaze. Veľa ľudí bezdomová máme v mimo zariadení, mimo systému a to je práve preto, že sami nechcú prijať tú možnosť ani v noclahárni, kde sa platí teda adekvátne. 50 centov za nocľah, čo keď si rozrátame na 30 dní, tak je to vlastne 15 eur. 15 eur z dávky hmotnej núzy 62,50 je asi štvrtina na bývanie, čiže my nikdy nič nedávame zadarmo, čo sa týka aj ubytovania, alebo má tam byť ten motivačný činiteľ tej prevýchovy, alebo e, odkladania si peňazí na to, aby si mohli dovoliť aj bývať. Aj my bežne dávame polovičku príjmu svojho na to, aby sme zaplatili teda bývanie. Vrátim sa späť, ak niekto sa rozhodne, že to dá radšej na to krabicové víno a v rámci socializácie ho popijajú dvaja traja a pritom debatujú o tom, aký, aký je svet zlý a ako to bolo dobré, tak toto určite nevyrieši ich situáciu. My, bystrici, teda sa snažíme e, dizajnovať tú pomoc aj na to, že rozmýšľame nad tým, že by sme dali trénerých sociálnych pracovníkov pre bezdomovcov, čo je jedna z najťažších asi robot. E, momentálne e, to riešime tak, že mestská polícia má vytvorený veľmi sofistikovaný program, kde monitorujú aj takých ľudí, ktorí nie sú v zariadení a samozrejme, že im dávajú informáciu na to, že kde tú pomoc môžu dostať. Druhá vec, čo som ja presvedčený, teda u nás diecesná charita poskytuje polievku všetkým bezdomovcom, či už sú v sieti alebo nie sú v sieti v svojich zariadeniach, kde majú teda aj hygienické centrum. Práve možno pri tom jedle, keď dávam niekomu jesť, by bolo vhodné sa s ním porozprávať, že čo ho trápi. To, čo je dôležité si uvedomiť, že v akom stave sa tí ľudia nachádzajú, veľakrát nechcú rozprávať, ale je to zase o, o iba o tých pokusoch. Pokusoch snažiť sa im pomôcť, ale nie za cenu toho, že budeme žiť ich život alebo za nich ich život. Čiže je to veľmi komplikovaná práca s jednotlivcom alebo s rodinami, ktorí si vyžadujú, ako si spomínam, individuálny pohľad. Takže na záver poďme zhrnúť túto problematiku. Aké odporúčania by ste dali televíznym divákom, ktorí sa nie z vlastnej viny dostanú do hmotnej núdze. Na koho sa obrátiť, aké kroky vykonať, aby sa obránil pred prípadnou exekúciou alebo nejakými ďalšími problémami. Tak v prvom rade každý jeden človek, ktorý ak je zamestnania, bez zamestnania, bez bývania, mal by mieste trvalého bydliska navštíviť Úrad práce, sociálne veci a rodiny, zavidovať sa ako uchádzač o zamestnanie. Následne si vybaviť dávky hmotnej núdzi a príspevky k dávkam, to je tiež ešte stále v kompetencii teda štátnej správy a následne navštívi teda Mestský úrad, odbor oddelenie referát sociálnych vecí, kde, kde teda hľada tú pomoc a poradenstvo v rámci svojho, jeho situácie. Totiž to zo zákona vyplýva každej samozpráve jednak poskytovať tieto je služby a sociálne poradenstvo, ale aj poskytovať programy, pomoc, čiže fakt je to úlohou samozprávy aj najbližšie k tomu občanovi. E, existujú v rámci zákona o sociálnych službách zariadenia, ktoré záleží od toho, či to príde jednotlivec alebo rodina, budem sa možno držať do krútky, čiže ak je to rodina, sú zariadenia e, typu útulky pre rodiny s deťmi a e, v týchto by sa dal, dala hľadať pomoc, ak by si sama teda nevedela e, pomôcť nejakým prenajmom alebo e, nejakým individuálnym riešením svojho problému kde v tejto dokrutke cítim, že sú aktívni a veľmi pozitívne to vidím, že by sa mohli dostať z tej situácie. Čo sa týka tej ďalšej pomoci, ak je to bývanie oficiálne alebo v rámci zariadení útulkov a zariadení pre bývanie akceptovaných zákonom, tam majú nárok aj na príspevok na bývanie, čiže štát im zase prispieje na to bývanie, zase to istým spôsobom odľahčí ten ich rozpočet rodiny. Na riešenie je vždy zamestnanie robota mať príjem a podľa príjmu adekvátne bývanie. Čiže buď má teda jednotlivé mesto alebo obec vybudované e, svoje byty, mestské byty a majú nastavenú dák, tú svoju sociálnu politiku, aby to bol politiku, tak, aby pomohli e, týmto rodinám alebo jednotlivcovi. No a situácia ďalej je taká, že už potom je to na nich ako zvládnu, ako si udržia to bývanie a ako žijú ten svoj život. A hlavne to všetko, čo sa v tej rodine potom odohráva. E, Takéto veci vedia rodiny aj stmeliť. Proste sú uvedomujú, že, že ako ľahko človek môže prísť o, o tie svoje istoty a o, o to ľahšie, lepšie a, a, a pozitívnejšie potom vnímanie a súdržnosť tej rodiny. To to Ale asi to najpodstatnejšie, chcieť sa dostať z toho. Jednoznačne podľa. áno. Pán doktor, veľmi pekne vám ďakujem za návštevu štúdiu a za hodnotné informácie. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalšie úradné hodiny. Dovtedy, dovidenia.